Pre mňa je fakulta ekonomiky a manažmentu v Nitre taká tradičná fakulta s netradičnou študentskou kultúrou a obrovskými možnosťami, ktoré tu študenti majú. Teraz zakladáme nové študentské centrum, kde študenti budú mať možnosť vytvárať projekty podľa svojich predstav. To znamená, že pokiaľ budú dostatočne šikovní, môžu všetky svoje poznatky, ktoré získali či už na fakulte, alebo počas zahraničného štúdia, alebo hoc kde inde, môcť spojiť a z tohto synergického efektu môže vzniknúť niečo úžasné. Tak záleží to samozrejme od študenta. Keď chce, aby mu tá škola niečo dala a naozaj sa snaží, to znamená zapája sa do projektov a snaží sa nejakým spôsobom už fungovať aj na tej škole, tak naberá skúsenosti, ktoré môže využiť v praxi. Teraz tu študovať je o mnoho podľa mňa pútavejšie a zaujímavejšie, ako bolo pred tými 10-15 rokmi. Sem tam sa objavia také zaujímavosti, ako že si vytiahneme tabulu a ideme von niekde do záhrady, pretože fakulta ekonomiky a manažmentu je súčasťou zelenej univerzity, takže náš areál je celý zelený a prečo to nevyužiť? Vytvorili sme rôzne študentské športové dni pre študentov, vytvorili sme si vlastného maskota, ktorého máme, čo študenti možno, že poznajú len z nejakých amerických filmov, ale v podstate to je všetko realita na našej fakulte. Stretol som človeka, ktorý vešal plagáty a hovorí si, že bude sa voliť maskot a ja som pozeral, hovorím, dobre, ja budem maskot. tak som sa dostal k maskotu, vieš, že sa ma pýtajú, že či si oblečem hoci čo, hovorím, je mi to jedna pelikána proste, ale nakoniec to je našťastie lev, takže hrdo som si zachoval a ešte ho budem robiť asi dlho, podľa toho, koľko budem študovať. Dlho. V podstate na fakulte máme niečo také netradičné, čo by ste tu možno nečakali. Je to detský kútik pre študentky mamičky. Snažíme sa mať bližší kontakt tým študentom. Nie sme odmeraní pedagógovia, že nejaký taký ľadová kráľovná a podobne. Snažíme sa s tými študentami žiť ich problémami. Takže aj to sú také, myslím si, že pridaná hodnota toho štúdia. Nielen o tých vedomostiach, ale o tej medziľudskej stránke. Bez výšky už sa žije ťažko a podľa mňa, pokiaľ nepôjde niekto študovať na tú výšku hneď po strednej, alebo tak, že fakt, že sa do toho nahrnie, tak už sa ťažko dostane. Hovorím sám za seba, ja keby som sa na to vykašľal a nešiel by som teraz, už by som neštudoval, ale keďže som sem išiel, som rád, že som tu, baví ma to a fakt to štúdium nie je také strašné, ak si mnoho ľudí myslí, je to celkom zábava. Tých 5 rokov toho študentského života je niečo, na čo nezabudnete vlastne celý život. Vysoká škola nie je len o štúdiu, je to aj o priateľstvách, o tom, že možno, že raz tu stretnete svojho vysneného partnera alebo partnerku. Je to kus života, ktorý stojí za to.